z odboru kontroly a potrebujem zavolať z Národnej kriminálnej agentúry vzhľadom k tomu, že vlastne z haky vlastne ten pán Farkáš dal moje video súkromné tu z 2.6. na portál internetu a 128 policajtov vlastne na Facebooku sa vyjadrovalo voči mne vulgárne, hnusne, zákerne. Ešte tam vlastne hovorili, že aby ma vždy volali priezviskom, že keď priezviskom ma budú volať, že ma to odradí. Aj teraz, keď som bol 2 hodiny na Račianskej ulici, viacerí páchatelia vlastne mi vulgárne nadávali a takisto stali na vlastne miestach prevozičkárov. No a vlastne žiadna hliadka neprišla a zneužívajú svoje pravomoci verejného činiteľa a navádzajú na trestný čin. A ešte vlastne také komentáre do tých dávajú, že dávajú moje mena priezviska, čo vám môžem aj vlastne za chvíľku ukázať. A ešte vlastne sa vyjadrujú na vysokopostavených funkcionárov, ako je Jaroslav Spišťák, nadávajú mu vulgárne, posielajú ho na psychiatriu a nadávajú na vysokopostavených okresných riaditeľov, okresných obvodných riaditeľov, že zneužívajú svoje funkcie, takže vlastne vozia sa na elektrických autách a tie elektrické autá vlastne, že oni nemôžu používať, že to používajú vlastne akože vysokí funkcionári, nemyslím si, to schválne ich očernujú, týchto vysokopostavených ľudí. Takže na základe tohto videa, ja som len dospel, ale je tam viacej veci, sú tam železniční policajti, ktorí ma osočujú v Bratislave, železničná policajtka, takisto vlastne železničný policajt v Žiline a veľa vlastne ľudí zo strany policie, čo som si všetko posťahoval, ich fotky, ich rodiny, ich vlastne SMS-ky, preto aby som tieto dôkazy dal na inšpekciu ministerstva vnútra aj na Národnú kriminálnu agentúru. Keďže tam navádzajú na trestný čin vlastne hociakého charakteru a sú to trestné činy, tak samozrejme by som potreboval z odboru kontroly prezidia. A takisto vlastne to video na ten internet dal pán Farkáš. Nebudem tu menovať jeho prezvisko, aby sa neurážal, ale je to pán Farkáš, ktorý je z haky. A samozrejme, same len vulgarizmy zo strany polície ide na moju osobu. Cítim sa ohrozený na živote a zdraví. Z bezpečnostnej stránky to musím vlastne prezentovať viacerým ľuďom. Preto by som rád podal trestné oznámenie na všetkých týchto 128 policajtov, ktorí na moju osobu sa chovajú vulgárne, hnusne, zákerne. A chvála Bohu, že som to už prezentoval 3 dni vlastne na strediskách, že to nezmazali. Aj keby to zmazali, keby si medzi sebou povedali, už je to zbytočné, lebo aj tak som si to všetko postiahoval. A ešte schválne povedali, že ja si to všetko nahrávam a že keď tam budú vlastne ma menovať vždy ako anonymného oznamovateľa menom prezviskom a keď sa budú chovať protiprávne, tak on to nedá nikdy na internet, pokiaľ tam bude jeho prezvisko. Dokonca tam hovoria aj prezvisko úplne iné, čo som mal v minulosti. Takže takto, ako sa chovajú, je nad rámec proti zákone a už som vás upozornil, že na toho vášho kolegu z 2.6. ja nepodal som sťažnosť ani trestné oznámenie, ani na ňu nepodám. Práve naopak, ja mu len veľmi pekne ďakujem, že sa choval nezákonne. A to, že ja som povedal na ňo, že pošlem inšpekciu, to veľakrát som povedal, ale som to tak neurobil. Ale na týchto nezodpovedníkov, na týchto grázlov, je tu na to dôvodné podozrenie, že sú grázli, vôbec vlastne tie psychologické testy, keď poukazujú na bývalých ministrov, bývalých funkcionárov, aj súčasník, takže ak oni boli duševne chorí ľudia, čo si nemyslím, tak potom nemali spôsobilosť dať týmto ľuďom, čo sú teraz policajti, dať nejaké psychotesty. A podľa môjho názoru, že tieto psychotesty týmto podozrivým ľuďom z protiprávneho konania by mali byť odobraté, dovtedy, kým neurobia sa nové. Takže to, čo sa dozvie pán prezident policie Harman, ako aj z jeho osoby si robili posmešky, keď dával vlastne napríklad tie kauzy, čo sú teraz nové a hovorí tam jasne, stručne, zrozumiteľne. Keď už z takýchto ľudí sa smejú a vysmievajú, a ešte jeden tam aj vlastne písal, že nehovorte, lebo si nás môžu nadradení vlastne pozerať. A nebudem vám menovať, kto mi dal toto echo, aby som sa o tom dozvedel, ale sú to blízko tu ľudia. Takže som šťastný, že títo ľudia mi to povedali, ja som si to preveril a potvrdilo sa to. Takže by som potreboval z odboru kontroly, pôjdem teraz na podateľňu, a z odboru prezidia. Dobre, a zatiaľ pôjdem na podateľňu a poviete mi, čo povedali. A ak z odboru kontroly nepríde, tak rovno im povedzte, že podám na nich trestné oznámenie, hej? Dobre, nevadí, ak povedia, že neprídu, tak samozrejme vlastne, že bude na nich podané trestné oznámenie na odboru kontroly. Nie na Národnú kriminálnu agentúru, ich si vážim. Dobre, tak si vybavte. Môžete ma zapísať a potom im zavolajte, hej? Koľko
Dobre, len vám dám teraz občianske a vypínam to. Však viete, že to kamerujem. Však vás nebudem do tváre kamerovať, ale aj keby. Však vlastne aspoň budú sa vás bať, keď budú vedieť páchatelia, že ste policajt, keby vás niekde videli. A práve naopak, to má taký účinok vlastne, že keď ja zbadám policajta, že je niekde na videu, tak mám pred ním rešpekt, ale pozor, ja pred ním rešpekt vtedy nemám, keď sa chová ku mne nad rámec protizákonne. Takže to hanba, aj teraz ma prezradili, pritom ja som ho ani neudal toho na tom vozičku. A mám to na tej kamere. Teraz je to vypnuté, na tej kamere mám, lebo sa vlastne tukoval a na ňu ukazoval potichu, povedal, že ten policajt mi povedal, že ty si ma udal. A pritom ja som neudal, bo ja som tam stál a on ho náhodne videl. Náhodne ho stopol, keď bol na zobu vizičkárov. Nevadí, dávam občiansky.